Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnes to bude o Poľsku. Poľsko je zvláštna krajina. Medzi malými veľká, medzi veľkými malá. Poliaci si myslia, že sú svetoví a veľký svet ich považuje za regionálnych. My sa s Poliakmi máme tak radi neradi. Nebyť niekoľkých potravinových potknutí, tak o seba ani nezakopneme, ani v Zakopanom, ani v Rozkopanom. My sme presvedčení, že si jazykovo rozumieme, ale v skutočnosti my im áno a oni nám nie. Poliaci majú oveľa intenzívnejšie vzťahy s Čechmi. S chuťou ich podceňujú, keď je niečo pokazené a nezmyselné, hovoria, že je to také české. Volajú ich pepici, ale rešpektujú ich. Možno práve preto, že jedni aj druhí mali kráľov a my nie. Tí poľskí mi boli vždy sympatickí. Už iba pre ich mená počúvajte. Boleslav Chrobrý, Zbigniew Krzywousty, Władysław Wygnaniec, Boleslav Kedziravy, Boleslav Stydliwy, mali ich teda neúrekom. Naštartovali ich českí přemyslovci, ale okolo roku 1000 už to zobrali do vlastných rúk. Piastovci, Anžuovci, Jagelovská rodina, král za kráľom a my nič. Z dnešného pohľadu to vyzerá nepodstatné. Čo tam po kráľoch? Ale to je veľký omyl. Kostra Európy je totiž monarchistická. Nahlas to nepovedia, ale správajú sa tak. Mali ste kráľa? Nemali? Tak do tretej cenovky. Veľké európske národy s korunkami a erbami sú podsvietené zvláštnym sebavedomím. Hreje ich dávna slávna minulosť aj trblietavá súčasnosť. Všimnite si, ako si všetci tí polotajní šlachtici dobre rozumejú. V tom bolo celé čaro Karla Schwarzenberga, prezývaného kníže. Poliaci nám to naše nekráľovstvo nevyhadzujú na oči, ale dajú nám to cítiť. Oni, Maďari a Česi, z času na čas vystavujú svoje korunovačné klenoty. Myslíte si, že z esteticko-umeleckých dôvodov? Na to zabudnite. To je čistá pýcha. Presne preto sa vystavujú kráľovské koruny a žezlá tam, kde už kráľov nemajú a cítia potrebu pripomenúť, že mali. S tým my nič nenarobíme. Uhorských kráľov sme sa odriekli a vlastní nám nevyrastli. V najväčšej núdzi by sme mohli osloviť jedného žijúceho kráľa. Je to tiež Boleslav, kráľ Boleslav Polívka. Čo na tom, že je to valašský monarcha? Už som s ním o tom hovoril. Sľúbil mi, že keby sme to veľmi potrebovali, tak dosvedčí, že z času na čas kráľoval aj na Slovensku. Hej, tam, kde zna čárny vody, šiada na koľko za vody. Trošku z nedávnej poľskej súčasnosti. Na námestí pred kostolom boli jarmočné stánky s darčekmi a s občerstvením. Rôzni majstri, ktorí vyrábajú z dreva alebo z drôtov sympatické zbytočnosti. Na kraji námestia parkovali drožky s vycifrovanými koňmi a vyhliadkové vláčiky. Pred Mariánskym kostolom sa turisti ochotne fotili so živými sochami. Stala tam prísno čierno štíhla vysokanská smrtka s nepresvedčivou kosou. Komická figura čašníka s podnosom, ktorý predstieral, že zamrzol v behu. Pozovala tam na zlato natretá čarodejnica s planetami, ktoré krúžili okolo špicatého klobúka. Živé sochy stretávam po celom svete. Aj najdokonalejšie vo mne vzbudzujú súcit. Živá socha to je niečo ako opak baletu. Periférnym pohľadom som si všimol, že pozujúci anjel s obrovskými krídlami začal nenápadne cúvať.
Prikradol som sa za ním za hrubú ufúlenú plachtu, ktorou pri rekonštrukcii zakrývajú časť kostola. Bolo tam zábradlie, chrámová stena a pred ňou sedel na truhlici starší na bronzovo natretý muž. Mal bronzové šaty, bronzovú tvár a v bronzovej ruke držal dymiacu bielu cigaretu. Zdalo sa, že život mu je príťažký. Aniel zložil z pliec svoje masívne krídla a vyflusol do diabla s takom robotom. Nechcel som rušiť, ale neodolal som. Kedy si už pohovorím s anielom a so živou sochou. Pozdravil som, vysvetlil som im, odkiaľ som a nakoniec som si prísadol. Pochválil som ich mesto a oni sa do mňa pustili. A pán vie, jak dužo kradieže peniazy európskej? Neviem po poľsky, ale všetkému, čo povedali, som rozumel. Aniel a bronzový muž povedali, že sú vzčiekli, sfrustrovaní a rozčarovaní. Ale veď to sme aj my. Aniel je poslucháč filológie. Bronzový muž je nezamestnaný. Prišiel od Mazurských jazier, kde robil v konzervárni, ktorá skrachovala. Nezvyknem sa ľudí vypytovať, ale niektoré veci robím ani sám neviem prečo. Prosím vás, a kde bola tá konzerváreň? A ako sa volal riaditeľ? Bronzovému mužovi sa veľmi o minulosti hovoriť nechcelo, ale ja som tušil, o čom to je. Bol som tam na Mazurách. Ten človek pracoval v tej konzervárni, ktorú noví šéfovia z Varšavy priviedli na psí 30. Zaspomínali sme na bývalého riaditeľa. Vraj už nežije. Cholera, cholera, cholera. Chvíľu sme s anielom a bronzovým mužom robili to, čo mu doma hovorím, spletať dážďovky. Nakoniec som sa neúspešne pokúsil preložiť do polštiny to, čo hovorieva Pali Hamel, keď už ho spoločenské lamentovanie unavuje. Keď sme to minule nevyriešili opity, tak triezvy to dnes určite nevyriešime. Neviem, či celkom pochopili, ale bronzový muž vytiahol plácačku vodky a ponúkol mi. Odmietol som, poďakoval som a rozišli sme sa. Jeden išiel robiť aniela, druhý bronzovú sochu a ja Borisa Filana. Poľské jedlá, ktoré poznám, majú vždy jemné pastelové farby. Nič divoké, nič ostré. Vôbec nenarábajú s červenou, iba občas s mystickou fialovou, keď je k varenému karfielu so strúhankou nakladaná červená repa. Aj môj milovaný bigos, keď chce napodobniť cegedinský guláš, tak nakoniec beží okolo pozadu, dýchči a podlamujú sa mu kolena. Podľa staropoľskej tradície sa ku koncu varenia pridáva do bigosu trocha medu, rastca, majoránka a červené víno. Na bigosi je úžasné, že má 1000 podôb, ale jednu dušu. Jedol som bigos pri Baltickom mori, vo Varšave aj v Lubavke na česko-poľských hraniciach. Každý bol iný a predsa nebolo pochyb, že je to bigos. A to ešte nehovorím, že ten istý bigos má inú chuť prvý deň, druhý aj tretí. Štvrtý už nie, lebo tak dlho nikdy nevydrží. To sa už varí nový, taký istý a predsa iný, lebo starodávny recept, čo dom dal, zabezpečuje obrovskú variabilitu. Chcete vidieť, kto je ten poľský kráľ chuti, knieža jemnosti a crème de la crème? Je to Węgorzec Węzony, slávny údený úhor, majstrovský vyúdený čerstvý úhor. Prvý raz som ho jedol v detstve a potom o 30 rokov v Poľsku na Mazurách v 80. rokoch predávali pri ceste údeného úhora ako delikatesu. Úžasná pochuťka. Ale viete, bigos je bigos. Jezu, ja przecieszę z tych kuczutkich strzeżeń. Jeremia.
Moje prvé more bolo krásne, široké a pokojné ako nebo na zemi. Teplé ako kúpeľ vo vani, mierne a prítulné ako mačiatko. Boli sme s našimi na dovolenke v Rumunsku. Do môjho detského bratislavského nosa sa prvý raz vkradol morský vzduch. Z hotela sme prešli pár krokov po jemnučkom piesku a potom to prišlo. Ha, ha, more! V Mamaji bolo každý deň slnečno, teplúčko a more ako z pohľadnice. Veľa, veľa slnka, veľa, veľa horúceho piesku a veľa, veľa slanej vody. Odtiaľ to až tam a ešte aj kúsisko dopredu. Hladina Čierneho mora bola tmavomodrá s bielými ozdobami z peny. Také more každý hneď považuje za svoje. Aj keď si zaslúži výkanie, tak si s ním týkame ako s príbuzným. Ubehol rôčik 2, naši sa pozabudli a dovolenky pri teplých moriach boli vypredané. Mama sa posťažovala pred našim rodinným zubárom pánom Burianom a on jej hneď poradil. Pani baby, kašlite na tých Balkáncov. Najlepšia dovolenka na svete je v poľských Sopotoch. Nádherné pláže, vynikajúce jedlo. My sme vždy bývali v hoteli Grand. Ten nikdy nesklame. Nesklamal ani nás. Pán Burian nám iba zabudol povedať, že on chodil do Sopotov pred vojnou a celú dovolenku strávil v hotelovom kasíne. Žil na vodke a na cigaretách a more a pláž videl iba z hotelovej terasy. Pán Burian mal mimoriadne hráčske šťastie. Pri každom pobyte vyhral v rulete toľko, že sedemčlenná rodina mala cestu aj pobyt zadarmo. My s mamou sme prišli do Sopotov koncom júla. Mali sme plné kufre úterákov, opaľovacích krémov, maminých letných šiat a romantických klobúkov. Kým nám chystali izbu, vyšli sme na terasu. Na nej na nás čakal slaný morský vietor, silný a hravý ako veľký pes. Držali sme sa zábradlia, aby nás neodfúkol a neverili sme svojim očiam. Pieščitá pláž bola plná prútených košov, nie desiatky, ale stovky. More bolo rozľahlé ako v Rumunsku, ale malo farbu olova. Vietor na tej hladine vytváral hlboké brázdy korunované našľahanou penou. Vlny pripomínali hrivu koní cvalajúcich k brehu. Plné energie narážali na breh a ich pátravý jazyk pokračoval ďalej, ako keby si chceli vziať späť všetko, čo kedysi vyšlo z mora na súš. Baltik je tvrdý, mocný, čistý, nemilosrdný. Je to hranatý, neoholený chlap, vojenská deka, žraločia koža. Slnko nad Baltským morom je vzdialené a skúpe. Piesok na plážach hrubý a drsný a vietor nemilosrdný. Jedno bolo isté, s Baltským morom si týkať nebudeme. Až po chvíli sme si uvedomili, že sme prišli na slnečný kúpeľ a v skutočnosti sa chvejeme od chladu a máme zimomriavky po celom tele. Našťastie, človek si zvykne na všetko. Strávili sme tam senzačnú dovolenku. Grand Hotel nemal chybu. Izby boli nádherné, strava nevšedná, bohatá, chutná. 14 dní sme strávili na pláži ukrytí v prútených košoch, oblečení do froté plášťov a zababušení do úterákov. Zmierili sme sa s tým, že plávať chodia iba najväčší otužilci. Normálne bolo prísť k moru, namočiť do nohu, pokrčiť plecami a vrátiť sa do koša. Ale všetko ostatné bolo také dobre, že sme sa do Sopotov 5-krát vrátili. Keď som pracoval v televízii, chodili sme do Sopotov na medzinárodný festival piosenky. Tam a vtedy som objavil zázračný kľúč aj liek. To tá skvelá vodka Viborová zohrieva Baltské more a otvára srdcia Poliakom. Muszę iść, już mnie tam wołają i zimno dziś, a chciałem trochę dłużej potrzymać dłoń.
Krakove sú miesta, ktoré si zaslúžia obdiv, úctu a rešpekt. Múry vyhladené šepotom veriacich a schody ochodené kupcami, vojakmi a kňazmi. Jedno z tých miest ma osvietilo, zahrialo a oslnilo. V srdci starého mesta je impozantný historický dom, v ktorom žil Karol Vojtila, otec svätý. Ján Pavol II. Ten dom je hodný arcibiskupa, má svoju veľkosť, dôstojnosť a silu. Ale ako ja už viem ňúrať, tak cez ulicu som vošiel do iného dvora a tam to bolo. V nádhernom dome sídlilo telo, ale oproti duša. Za veľkou bránou je vchod do domu a za ním, za otvorenými presklenými dverami, moja vysnená oáza. Za starou bránou je priestor ako sen. Nízky múrik, nad ním mramorový pomník, ku ktorému sa ešte vrátim. Pomníček je zasadený do zastrihnutého, hustého, živého plota. Naokolo starodávne múry obrastené ako zvislá lúka a uprostred veľký portrét Jána Pavla II. O ňom najviac platilo, že po 50-ke má každý takú tvár, ako si zaslúži. Najdôležitejšie zo všetkého je atmosféra a nálada toho nádvoria. Dokonalá pohoda, čistota a mier. Po smrti Jana Pavla II. Bol v novinách rozhovor s jeho priateľkou z detstva. Prezradila, že kedysi ho volali Lolek. Keď už bol pápežom, tak priateľku z detstva prijal a spomínali. Tá žena na záver rozhovoru povedala: neverila som, že náš Lolek je svätý otec. To je veľká vec, ale ešte väčšia je, že v svätom otcovi stále žil ten Lolek. Krakov bol a zostal Vojtilov. Záznamy jeho večerných príhovorov k mladým sú strhujúce a zhromaždenie po akcovom atentáte nemá obdoby. Sledoval som otca Jana Pavla II. Ako žiadneho iného pápeža. Na čele kresťanstva sú od Petrových čias silní a občas komplikovaní muži. Také spojenie duchovného človeka a bojovníka v jednej osobe som ešte nezažil a neverím, že zažijem. Niekoľko mojich známych sa dostalo do pápežovej bezprostrednej blízkosti a spomínali na to ako doživotný zážitok. Jeden kňaz mi rozprával o svojom stretnutí so svätým otcom. Vraj sa ho Ján Pavol II. Spýtal: a jak sa má Mečiar? Zaujímavé, možno, že v ňom vytúšil to, čo mi nie. Ešte sa vrátim k tomu pomničku uprostred dvora. Je na ňom nápis Centrum Jána Pavla II. Kríž a celkom dole je posolstvo. Očakával by som, ale nie. Presne toto posolstvo sa od človeka, ako on, dalo čakať. Je tam napísané: vlastne je to rada, ktorá platí pre dnešok. Lolek, Ján Pavol II, Karol Vojtila nám odkazuje: nebojte sa. Jemu to verím, lebo on sa nebal. Świecie nasz, chcel byť s tobou v zmowie. Môj dnešným hosťom je Malgorzata Wojciechowska, novinárka, šéfredaktorka časopisu Monitor Polonijny. Ahoj. Ahoj. Som rád, že spolu sedíme v štúdiu. A ja. Polsko je náš najbližší sused. Polština je krásna a na prvé počutie sa zdá, že aj zrozumiteľná. Prosím ťa, začnime tým, že vymenuješ názvy vašich mesiacov. To si dal dobre. Styčeň, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Čo je na tom zabavné? Mne sa páči kvieteň. Nám vždy pripadala polština trošku smiešná. Ako deti sme aj hovorili takou vymyslenou polštinou, že vodovod bol pindurek zamurovaný, ježko, kaktus pochodový.
Čo pripadá Poliakom smiešne na slovenčine? To isté. Presne to isté. Nám sa to zdá, že je to ako keby hovorilo dieťa. Ja keď som prvýkrát počula napríklad také slovo, ktoré sa mi spája s niečím úplne mekučkým, takým príjemným, tak to je slovo nastupišťa. A teraz si predstav hnusný peron na hlavnej stanici, kde som vystúpila ja, keď som prvýkrát prišla do Bratislavy, a nastupišťa. No tak to vôbec nepasuje, však peron, obzvlášť na bratislavskej stanici, nevyzerá bohvie ako, ani nie to nič mekučké a príjemné. Takisto napríklad mali sme vždy zábavu z tých šičí po slovensky alebo po česky, takže sme si hovorili, že dážnik to je šmatičku na patičku, hej? Čiže ako keby handrička na paličke. No. Máte také zvláštne písmena. Ako sa číta L s čiarkou? Uj. No, predsa uj. Však aj v mojom mene sú všetky možné ťažkosti pre slovenské ucho a pre Slováka, ktorý číta, lebo ja tam mám aj Maugožata, čiže to uj. A mám aj dvojpísmena, ktoré znamenajú jednu hlásku, čiže rz je akože, hej, napríklad. Aké chyby robíme my Slováci, keď sa pokúšame hovoriť po poľsky? No, že to tak zmekčujete tak nesprávne. Ale viem, aké chyby robia tiež Poliaci, keď sa snažia hovoriť po slovensky a snažia sa tak zaťahovať, ako keby to bola goralská reč, a pritom to vôbec tak nie je. Ako si sa ty učila slovenčinu? A je to veľmi zaujímavé, pretože my sme sa s mojím manželom vtedy... priateľom, teda známym, zoznamili na takej medzinárodnej akcii. To bol medzinárodný tábor v Hamburgu. Všetci sme tam museli a chceli hovoriť po nemecky, ale keď si človek chcel oddychnúť, tak stretla som tam dvoch chlapcov z Československa, lebo to bol ešte 89. rok. A to bol Franta z Česka a Stano z Bratislavy. A to sa mi zdalo taký oddych, keď on hovoril na mňa po slovensky a po poľsky, lebo sme si mohli oddychnúť od tej nemčiny. A samozrejme, že tam už vtedy vznikali nejaké smiešné situácie, lebo keď som povedala, že som zmenšovaná, tak on si myslel, že som nejaká cvrknutá, zmenšená, hej, čiže to už bolo, ale... Ešte dobre, že oni nepovedali, že sú zmenšovaní. Áno, ale to chcem povedať, že strašne mi to bolo smiešné začať hovoriť po slovensky a nedalo sa mi to dlhší čas, a potom, keď som pochopila, že musím, a to sme boli v tábore, ktorý organizoval pre istú redakciu môj manžel, a on tam bol vedúci, ja som tam išla, to bolo ešte pred našou svadbou, išla som ja pomáhať, a keď sme išli tam z Bratislavy do hôr, tak som hovorila celú cestu po poľsky, už cestou naspäť som hovorila po slovensky, pretože som sa odvážila hovoriť po slovensky, lebo dospelí mi rozumeli predtým, ale deti veľmi nie. Čiže kvôli tým deťom z istej redakcii, v ktorej pracoval vtedy môj manžel. Je od teba pekné, že hovoríš, že Slovensko je krajina plná možností, stačí sa iba zohnúť a zobrať si. Čo si si zobrala ty? Och, ja som snívala ešte v Poľsku, keď som vyštudovala pedagogiku, že pôjdem na postgraduál a urobím si novinárčinu. Keď som prišla na Slovensko, aha, a v mojom meste, ja pochádzam z Vroclavy, vtedy ešte taká možnosť nebola, musela by som cestovať do Varšavy na ten postgraduál. A v Bratislave, keď som prišla sem, tak zrazu bol taký dopyt. Tu som nemohla ísť na tú vysokú školu, pretože to by mi neuznali tú moju, to by som nemohla robiť postgraduál, ale zrazu bol dopyt, že písať o Poľsku. Takže ja som nastúpila do rozbehnutého vlaku a 18 rokov som spolupracovala s denníkom SME. A bolo to veľké dobrodružstvo. Ja som mohla robiť to, o čom som vždy snívala. Mala som pri sebe najlepších novinárov. Spomeniem tu Miriam Žileovou, s ktorou sme cestovali do Poľska niekoľkokrát a riešili všelijaké krízy v poľskom parlamente, robili rozhovory a tak ďalej. Čiže to je najväčšie moje dobrodružstvo. A potom sa otvárali ďalšie dvere. Začala som spolupracovať s novovzniknutým vtedy poľským časopisom, až nakoniec som tretia jeho šéfredaktorka. Čiže nielen po slovensky som začala písať, ale aj po poľsky. A potom boli ďalšie možnosti. Tých bolo strašne veľa, od toho robiť texty k pesničkám, ktoré
začal skladať môj manžel a tie texty robím hlavne po polsky, až po spoluprácu so Slovenským rozhlasom. Tu pripravujem vysielanie pre polskú menšinu raz do mesiaca a taktiež robím polský magazín pre televíziu. Čiže tých vymožeností Slovensko ponúka strašne veľa. Jadom vozy kolorové tábora. Ja veľmi rád čítam tvoje príspevky na internete a nedávno si si tak milo uťahovala z toho, ako my Slováci raňajkujeme. V čom sú poľské raňajky iné? Práve teraz cestou som do rozhlasu sme sa rozprávali s manželom o tých poľských raňajkách a ja si myslím, že tie poľské raňajky, my nemáme až toľko tých natierok a samozrejme tresku to vôbec ako v podobe toho šalátu nemáme. A je vám smiešný ten názov? Treščí šalát? Áno, lebo treska to je, sú v podstate pripínané vlasy po poľsky, čiže keď povieš Poliakovi, že či si dá tresku, tak to je strašne smiešné. Obzvlášť, keby si to povedal holohlavému pánovi, tak to už vôbec. Ale my to máme asi tak skôr, že rôzne druhy syrov, tvarohu, cottage cheese, ale aj klobasy, šunky, udeniny a tie klobasy, to musím podčiarknúť, že to sú hlavne cesnakovo s čiernym korením. Nestretneš veľmi klobasy s paprikou. Pamätám, raz sme boli ako tlmočnička v Poľsku so slovenskými hostiami. Poliaci sa snažili ich prijať najlepšími poľskými klobasami. Oni pochválili, že áno, je to super, len keby nám tu donesli papriku, tak to by bolo ideálne. Na Slovensku už nedostaneš staré dobré halušky. Tu zvíťazila pizza a vietnamské jedla. Čo je také obľúbené jedlo v Poľsku? Mne čo tu chýba na Slovensku, že dajme tomu, idem nejaká túra v horách alebo dlhšie sa prechádzam po meste, tak by som zašla do nejakého bistra a dala si bašť s kroketem, hej? A pritom ja viem, že väčšina Slovakov má takú predstavu, že to bude hustá taká repová polievka. A v tom poľskom ponímaní ten baršť s kroketem... Aj vy boršťu hovoríte baršť? Baršť. Nie baršťo. A ten baršť to je, v tom zmysle je to taká bujonová polievka na pitie, samozrejme z červenej repy. A ten kroket to je palacinkové cesto s plnkou a vypražané ešte v struhanke. A ten kroket je niečo úžasné. A vieš si predstaviť, ako som bola prekvapená, keď som si v slovenskej reštaurácii objednala krokety, keď mi donesli slovenské krokety. Hej? Ja som čakala palacinkové cesto a to sa robí aj s rôznymi plnkami, aj s kapustou, s rybami, aj s mesom. Čo je také jedlo v Poľske ako halušky? Nie je to bigos? Myslím si, že bigos by mohol pretendovať do tejto podoby, teda vyznamenania, ale tých jedal je, myslím si, že aj viac, lebo my máme strašne dobré polievky, spomínaný baršť, ale aj žúrek. A ja som tak rozmýšľala, že prečo žúrek, že možno to je, a to je dobre po dobrej žúrke, čiže je to taká polievka na základe zakvasu chlebového, a zahustená a k tomu ide klobasa poľská, najlepšia taká biela klobasa, udeniny a... Klobasa nesmie byť biela. No v Poľsku smie. A ešte vajíčko uvarené natvrdo, čiže také, no je to strašne dobre syté jedlo, ale ten bigos je to pravda, je to také niečo, čo sa dáva aj na silvestrovskú polnoc alebo na všelijakých oslavách, také zasytí a vzpriami tiež. Už sme spomínali, že máme rozdielne raňajky. V čom sú iné poľské obedy? Musím povedať, že u nás sa varilo doma, až keď sme prišli zo školy a z práce. Ja som síce ako školačka mala obedy na škole, ale potom jedla som aj ďalší obed s rodičmi, pretože v Poľsku nejedáva sa obedy, tak ako na Slovensku, v čase obedu, ale až po práci. A to pretrvalo až dodnes, no vo väčšine prípadov, tak si myslím, pretože keď už tak Poliaci idú na lunch, keď teraz si zmyslia tak moderne, že pôjdu na lunch, ale v podstate ten obed patrí až po
práci. A ja som sa napríklad pýtala mojho švagra, že prečo ty nevbehneš na obed v čase obeda? A on hovorí, že nie, že obed, na čo by si bral pol hodinu či hodinu z práce? On ten obed chce zjesť s rodinou a už v kľude. Tebe kurizoval môj kamarát Stano Stehlík. Ináč, ako sa kurizuje v Poľsku? Ináč, je to také, myslím si, že viac, neviem, či úprimné, neviem, či to sa dá tak pomenovať, že úprimnosť versus galantnosť, ale nebolo to, Poliaci to vedia tak zabaliť, zaobaliť. A Slováci rozbaliť. Možno v tomto je ten roz, ty si na to prišiel. Keď som prvý raz prišiel ako dieťa do Prahy, zastal podnikový autobus pod múzeom. Vyšli sme z autobusu a ja som uvidel to námestie s koňom a vedel som, toto je hlavné mesto. Ako ty si vnímala Varšavu? Tak ja som nebola tak ohúrená. Máš rada Varšavu? Mám ju rada z tých pracovných príležitostí a spája sa mi väčšinou s tým, ale nie ako mesto na oddych, to nie. To je skôr také s tými pracovnými príležitostiami spojené a myslím si, že my sme z tých iných miest a mestieček v Poľsku mali taký pocit, to nám odovzdávali naši rodičia, že po vojne sa budovalo tú Varšavu a zaháňalo materiál z celého Poľska. Jasné, je to tak, že všetci na tú Varšavu sme sa poskladali, dá sa tak povedať, ale není to moje mesto. Jak uśmiech dziewczyny kochanej, jak wiosny budzącej się wiel. Moim dnešným hosťom je novinárka Malgorzata Wojciechowska. Ty si novinárka, zberateľka silných tém. Čo zaujímavé rozprávaš Poliakom o Slovensku? Ach, o Slovensku. Teraz mám taký najnovší projekt, že robím podcasty v polštine o Slovensku. Volá sa to Destinácia Slovácia. A mám strašne veľa nápadov. Zatiaľ som urobila 10 dielov. A každý je iný. Tam som hovorila aj o tých slovenských raňajkách. A možno, že prejdem aj na témy iných jedál slovenských, ktoré sú zaujímavé pre Poliakov, ale napríklad robila som jeden celý diel o tejto budove, kde teraz sedíme, čiže odvratená, otočená pyramída, čo je skvost architektúry. A je veľa ľudí, Poliakov, ktorých zaujímajú tieto práve staré budovy socialistické, ktoré sú také atypické. Vôbec ten celý seriál som začala o moste SNP a o tej kaviarni UFO, ktorá no, pre mňa bola očarujúca, keď som prišla sem prvýkrát. Vôbec ako celá Bratislava ma očarila tým, že má veľa kopcov, že tu sa začínajú Malé Karpaty, že vidno mesto zhora a moje mesto je na rovine, čiže to bola prirodzená láska, čo sa týka Bratislavy. A to chcem predávať aj Poliakom, že je tu strašne veľa pekných miest. Ja napríklad mám strašne rada Liptovskú Máru, čiže celý diel som venovala Liptovskej Máre, ako ona vznikala. Našla som pani, ktorá si to pamätala, ktorá mi rozprávala tieto príbehy. Je to strašne pekná práca rozprávať o Slovensku Poliakom. Ja som pochodil poľský sever a juh. 10 razy som bol pri mori, strávil som leto v lesnej čúvke na Mazurách. Milujem Krakov. Kde sa ty dobre cítiš v Poľsku? Á, ja mám strašne rada Baltské more. To mám zažité z detstva. Každý rok s rodičmi sme chodili aj kvôli... Proste, že je to zdravé a je to naše a je to najkrajšie. Tak som to vtedy vnímala. A pamätám sa na takú story. Raz sme išli a pred nami k tomu Baltskému moru išla československá škodovka a moja mama vtedy tak poznamenala, ja som mala možno 5 rokov, že pozri sa, Gošu, to sú ľudia z Československa, oni nemajú prístup k moru a musia chodiť k inému moru, čiže napríklad k nášemu. Mne bolo ich vtedy strašne ľúto a vtedy som si povedala, že v živote by som nechcela bývať v štáte, ktorý nemá prístup k moru. No a nech sa páči, už som tu. Na Slovensku si často robia ľudia srandu z východňarov, zo záhorákov. Je v Poľsku taká skupina obyvateľov, z ktorých si ostatní robia posmech, že sú nešikovní a naivní?
Presne tak, je taká obec Wąchocko a tam o nich sa hovorí, že prečo všetci v kostole vo Wąchocku ležia na zemi, no lebo kňaz má veľmi nízky hlas, hej. A myslím si, že to sú také podobné vtipy, ako vy máte o Záhorakoch. Takmer 90% obyvateľov sa v Poľsku hlási k nejakej cirkvi, najviac ku katolickej. To s Poliakov robí najviac veriaci národ. Ja som si prečítal zaujímavý príbeh, ako fanúšikovia klubu plochodrážnych motoriek zavesili soche Ježiša Krista na krk klubový šál a bolo z toho veľmi zle. Čo sa stalo? No, to myslíš tým Ježiša v Šviebodine, ktorý má napodobňovať toho Ježiša v Rio de Janeiro. Nám sa s manželom stalo, že sme mali tú možnosť byť v Rio a potom som vymyslela, že urobme cestu do Šviebodina, aby sme si pozreli toho poľského Ježiša. Je też wielki, je honosny, je taki impozantny, ale pozera na Tesco a je taki otoczony, czy ja wiem, takimi mniej atraktywnymi budowami jako ten w Rio. A je to takie, nie wiem, no musím to powiedzieć, takie malomeściackie, a prawie tam som sa rozprávala z jednym kňazom a on nám hovoril, že s lútosťou sa zobudili jeden deň a videli ten šal iného družstva z inej obci a to bol strašný prúser a o tom písali všetky noviny a možno tým ten Ježiš bol v tom momente najviac známy v Poľsku, aj keď tou veľkosťou určite tiež. Máme jednu spoločnú veľkú tému, alkohol. Čo pijú Poliaci v meste a čo v krčme na dedine? Neviem, či som ja taký odborník, lebo napríklad ja som vôbec, keď som žila v Poľsku, vôbec som nepoznala zubrovku. Tu som prvýkrát okoštovala na Slovensku, keď som bola na nejakej poľskej recepcii a vôbec som o tom nevedela predtým. Ale je pravda, že Poliaci sú spájani s vodkou a s tým tvrdým alkoholom. Tá zubrovka, ešte podotknem, že to je taký tiež tvrdý alkohol, ale taký s mekou trávou. S trávou z tej oblasti, kde žijú zubre. A neviem, či vieš, že najlepší drink to je tá zubrovka práve s jablkovým džusom a vtedy, môj manžel to pomenoval, tekutá alkoholická štrudla z toho vznikla. No, ale myslím si, že teraz už x rokov Poliaci sa strašne snažia byť vínový štát, že objavujú chuť vína a dokonca už začali pestovať v nejakých oblastiach. Za mojich čas, keď som tam bývala, tak Zelená Góra bola spájana s vínovým vinárskym priemyslom, ale teraz tých oblastí je viac a piť víno je také nobl. A tu si myslím, že je taký väčší priestor pre Slovensko, aby prišlo s tými svojou ponukou vín, čo až tak ešte Poliaci neobjavili a to si myslím, že to je vec, ktorou sa môže Slovensko píšiť. Ja som veľmi rád čítal poviedkara, spisovateľa, ktorý sa volal Marek Hlasko. Och, toho tež mám rada. On veľa o alkohole písal, lebo o tom veľa vedel. Je alkoholizmus v Poľsku problém? Myslím si, že tak ako na Slovensku. Neviem. Čiže veľký. Čiže veľký, no. Poliaci majú veľa svetoznámych osobností. 7 nositeľov Nobelovej ceny, Curie Sklodowska dokonca 2. Veľkí Poliaci. Pápež Jan Pavol II., Maria Curie Sklodowska, Zbigniew Brzeziński, Kopernik, Chopin, fyzik Daniel Fahrenheit, 3 bratia, ktorí založili hollywoodské štúdio Warner Brothers. Ty si na miesto Brzezińského navrhla Lecha Valencu. Kto ešte je taký veľký Poliak? No, pre mňa je aj jedna významná herečka, ktorú aj máme spoločnú, Pola Negri. Myslím si, že je to obdivuhodná žena, ktorá sa narodila slovenskému otcovi, tuším, v Poľsku a začala robiť veľkú kariéru, čo je super a ja sa snažím nájsť vždy takých tých spoločných hrdinov. No a keby som mala vymenovať ďalších, tak budem obhajovať toho Lecha Valesu, lebo my sme sa o tom bavili pred nahrávaním, ty si ho nemal na tom zozname.
On je viac ako ten Fahrenheit. Fahrenheit sa narodil v Gdansku, ale nestotožňoval sa až tak s Polskom. Ale Lech Walesa je ozajstný Poliak, vďaka ktorému padla tá opona. Bol to síce proces a on postavil na to, že tá revolúcia bola taká nežná. Tak ako vaša, tak tá naša a trvala niekoľko rokov. On za tie roky sedel vo väzení, dostal Nobelovú cenu za mier a tak ďalej a urobil to v správny čas na správnom mieste a mal tú odvahu a niesol aj následky toho všetkého. Presvedčila si ma, dáme ho medzi veľkých. Túto otázku položím s rizikom, že z odpovede nebudem nadšený. Čo si myslia Poliaci o Slovensku a o Slovákoch? Myslím si, že nie sú až tak prítomní v ich myslách. A ja sa to snažím opraviť a tomu dať nádych. Ďakujem, že si to tak jemne povedala. A pamätám sa... Kašľú na nás. Neviem, prečo to je tak, že prečo sledujem polské televízne správy, sledujem všetky správy a tá slovenská stopa je tam dosť často v zlých súvislostiach, keď sa niečo zlé udeje na Slovensku. A je mi to veľmi ľúto, nerozumiem tomu. Raz som robila taký test, som sa pýtala Poliakov, čo vedia o Slovensku, Slovákov, čo vedia o Polsku a lepšie na tom boli Slováci. Tí vedeli viac o nás. Prečo majú u nás poľské potraviny takú zlú povesť? Predávajú sa aj v Polsku? Predávajú sa určite aj v Polsku, ale málo kto to kupuje v Polsku. Je to vec dopytu, že ja si vozím z Polska veľa potravín, ktoré mi tu chýbajú na Slovensku a ktoré mám veľmi rada a mám ich v zásobe. A nedám dopustiť na poľské potraviny. Veľmi ma to hnevalo, keď bola tá kampaň. Ja som to vnímala aj tako, trošku taká protikampaň, aby možno väčší priestor dostali tie slovenské potraviny. A je to určite aj o tom, že... Môžeme si za to sami. Áno, že Slováci nakupujú práve z tej dolnej poličky, kdežto Poliaci, keď prídu, tak kupujú si tej z tej hornej. Asi najlepší príklad prieniku našich dvoch krajín je muzikál Na skle maľované. Tá téma obsahuje mýty o Tatrách, o Janošikovi. Na skle maľované je už dávno silný prvok slovenskej národnej hrdosti. Veľa Slovákov ani netuší, že to je poľský muzikál a že Poliaci považujú Tatry a Janošika za svoje. Tak ako to bolo a ako to je? Ja som si napríklad tiež dlho myslela, že Janošik bol Poliak. Je to aj hlavne tým, že v 70. rokoch bol natočený veľmi úspešný seriál v Polsku. Ten Janošik v polskom seriáli samozrejme rozprával po polsky a bol náš. Čiže ja keď som prišla na Slovensko, tak som pochopila, že aha, tak nebola to úplne pravda. No ale ťažko, aby ten Janošik hovoril po slovensky v našom polskom seriáli a bol veľký fešak. To ten Marek Perepečko, ktorý ho hral, tak ja ako malé dievčatko som bola do neho zamilovaná. No ale možno je to aj tým, že majú Poliaci to cítenie také, čo sa týka tej ľudovej noty, že a vedia to podať, keďže ten Ernest Brill a Katarzyna Gertner napísali taký fantastický muzikál, ktorý dokonca mal väčší úspech na Slovensku ako v Polsku, tak možno nemal v Polsku až taký veľký úspech, pretože tých oblastí v Polsku je veľa. Že keby Ernest Brill a Katarzyna Gertner napísali niečo o Kašubách alebo o Mazuroch, tak tiež by malo to veľký úspech. A tým, že je to naša spoločná časť, tie Tatry a Janošik, tak tuto sa to nosí viac. Poviem ti, že my Slováci máme najradšej tých, ktorých najviac ohovárame. Dlho boli na prvom mieste Česi, ale tí nás sklamali, tí sa otočili tvárou k Nemcom, a k nám chrbtom. Poliakov sme ohovárať prestali, ale radi ich máme stále. A po rozhovore s tebou ešte radšej. Ďakujem, že si prišla z Polska na Slovensko a z Kvetoslavova do Bratislavy. Ďakujem a ďakujem za pozvanie. Je to veľká čest pre mňa, že som mohla tu byť. Ďakujem bardzo. Mojím hosťom bola novinárka Malgorzata Vojtešinská.